Tak dobrý deň, dnes vás vítam u ďalšieho videa. Dnes sa tu zoznámime s Babetou 207. Povieme si technické parametre a niečo o tejto konkrétne mojej Babete 207. Tak, toto je Babeta typ 207/500. Je už to jeden z tých novších typov. Jedným z takých znakov medzi tými typmi bol rozdiel napínakoch na zadnej reťazi. Tak ako vidíte, tu mám štítok, na ktorom je všetko napísané. Tu vám ukážem, že patrím do klubu Los Llavos. Tak, teraz si povieme niečo o tom. Tak, motor je dvojtaktný, vzduchom chladený, medzi rebrami prúdi vzduch a tým sa chladí. Tu je hlava, tu je válec. Konkrétne tento motor je po generálke, asi ešte ani zabehnutý poriadne není, no a tak spojka je odstredivá, toto sa tu vlastne točí a tam sú také čelústie, štartovacie a rozbeh. Prejdeme k ďalším vlastnostiam. Kolesá sú 16-ky, to vidieť, hydraulické predné tlmiče, také majú aj Pioniere pre tieto typy. Tak, svetlo je originál z typu, tuto už road nemám, to je taký len dočasné. Ani tachometer ja už nemám. Tak, tu sa nachádza prvé bezkontaktné zapaľovanie a má v tom výhodu, že sa nederú tam kladívka. Ako vidíte, tu je sviečka, ja mám pálku Super 14/7. Pálky sú fakt dobré sviečky. Tu vidíte zhasínanie motoru. Si potom ukážem. Potom ďalej. Tu je vypínač a zapínač pedálov. Tak vlastne takto teraz mám zapnuté pedály a teraz mám vypnuté pedály. Prejdeme ďalej. Ako vidíte, ja som si dal na Babetu drapák dozadu, no ale moc vám to neodporúčam, lebo dosť mi to šúchal blatník a niekedy aj o reťaz. Ale do terénu je to dobré, nemôžem si sťažovať. Vyšlo to všade, kam som išiel, po každé. No, aj zadné svetlo je originálne, ako vidíte, že tu som ťuknul, tak je tam zlomené. No a to by bolo asi všetko k tomuto. Je to 50 cm kubický, má to 2,6 koňa. Je to, dá sa povedať, že 2 kW. No. Počet otáčiek je 3500 za minútu. Vidíš, tu je kohútik na benzín. No a teraz vám ukážem, ako to štartuje a ako mi to ide. Ešte vám dodám, že farba je originál. Tak a zasína sa to týmto, že toto stlačíš a je to zhasnuté. Tak, dovidenia v tomto videi. Budem rád, keď dáte lajčík alebo nejaký odber. No a vidíme sa v ďalších videách, v ktorom budú nejaké Zetory, konkrétne to bude 3011, o tom Zetor 7245 UKT a Zetor Crystal 8011. No, ďalšie motorky to budú ako sú Babety
Pioniere 21, aj nejaká 05 bude, aj 20. A pri tých silnejších strojoch to bude ČZ 175 477, Java 250 590 Šport. No a bude to aj nejaká tá rikša a z tých novších modelov to bude ako skúter Kymco, skúter Yamaha a enduro Yamaha. Tak čus.